čas, poď prosím ťa na stupienok, víťazov čas. Emil Fučo, absolútne najlepší čas, najlepší, najrychlejší bežec a jeho čas je 49 minút, 29 sekúnd a 50 stotín. Gratulujeme k absolútnemu víťazstvu. No a pristúpime k najlepšiemu. Improvizovať, pretože najlepší čas. Najlepší čas má náš partner, takže nebude sa im sebe rozdávať. Takže najlepší, najrychlejší MTBčkár dnes sa stal zastúpenie MTBčkár Maroš Glevaňák. Maroš Glevaňák, najrychlejší MTBčkár dnes. Stíme to za 35 minút, 40, 30 na 24 sekundy a odovzdávame plaketu najrychlejšieho MTBčkára. Buďte najkrajší bežec aj cyklista. Vás ešte poprosím, táto plaketa nie je kompletná, pretože ešte tam chýba zoznam mien predošlých výhercov a vaše meno. Tieto mená dotlačíme a potom vám doplníme na tieto plakety, dobre? Takže ešte neviem, aký bude postup, či vám, či zatiaľ pozbierame tú plaketu, doplníme a potom vám znova pošleme, alebo či vám potom musíme chvíľku počkať, ak ste počkáte tak postupenia, tak dozviete sa. No a toto boli výsledky e-bike bežcov, MTBčkárov a absolútny MTBčkár, absolútny bežec. A týmto, táto časť podujatia končí, ešte až 14.00 nám budú štartovať tí, čo jazdia na cestných bicykloch a handbikoch. Samozrejme, moja obľúbená kategória 105 plus, to sú tí chlapi, čo majú ako 105 kg. Takže o 14.00 štartuje práve táto kategória, ktorá bude končiť iba pri pomníku a vyhodnotenie tejto kategórie bude po príchode posledného pretekára po jeho príchode. Dovtedy vám prajeme zatiaľ pekný deň. Ďakujeme veľmi našim partnerom a sponzorom MTBike, Zlatý Lažan, Heineken, môžete ďakovať výrobcom, a samozrejme ostatným partnerom, ktorí prispeli k tomu, aby dnešný deň mohol prebehnúť tak, ako prebehol aspoň táto prvá časť. Takže ešte raz prajem krásny deň, užite si ešte slnečné počasie.